Ja som etnomuzikologička a rómskej hudbe sa venujem v podstate od vysokej školy, teda kedy som robila ešte diplomovku, ukončenú v roku 1990 na katedre etnológie Filozofickej fakulty, teda potom som si vlastne zobrala aj druhý odbor hudobnú vedu. Potom som istý čas ostala doma, teda s deťmi na materskej dovolenke a myslím si, že ubehlo z takých 6 alebo 7 rokov, keď som sa znova vrátila k svojim rómskym priateľom do terénu a bola som tak nemilo prekvapená, že mnohé tie piesne, ktoré som mala veľmi rada, tak proste sa už prestávajú spievať a sa to tam tak ako celé to prostredie hudobné mení. A vtedy mi jeden môj známy ešte podstrčil taký inzerát z novín, že Open Society Institute vyhlasuje granty, som netušila, čo sú to granty, čo sú to projekty, čo mám urobiť na podporu nejakej kultúry rómskej, tak som to tak skúsila, tuším na druhý pokus sme získali financie na projekt Purika Negila. A teda Purika Negila je v rómčine, znamená starodávne piesne a za celým tým projektom bola naozaj taká tá moja intenzívna nejaká láska k týmto piesňam a taký smutok z toho, že vlastne nie je to zaznamenané, nemali sme, teda alebo minimálne boli nejaké publikácie alebo nahrávky, bolo toho veľmi málo a bolo jasné, že vlastne ak sa rýchlo niečo neurobi, tak za chvíľku to už tí Rómovia spievať nebudú vedieť. Takže takto vznikol prvý projekt Purika Negila a spolu s 3 mojimi spolupracovníčkami, fotografkou Danielou Rusnokovou a Zuzanou Mojžišovou, spisovateľkou, sme založili občianske združenie Žudro. Sa to volá, mnohí sa pýtajú, že čo to je za rómske slovo, že to nepoznáme. Tak nie je to rómske slovo, je to vlastne slovo z ľudovej architektúry a znamená to že ornamentami vzdobený vstupný portál, možno to na starých domoch, hlavne tuším na južnej Morave to vidieť a tak, takže Žudro sa voláme. A väčšinu teda ďalších projektov, ktoré všetky nejak tak spontánne vychádzali jeden z druhého, som spolu s ďalšími kolegami, ktorých som prizývala podľa témy, robili na pôde tohto občianskeho združenia a posledné 3 roky pracujem aj v Ústave hudobnej vedy Slovenskej akadémie vied. No a trošinka ešte teda ďalej k tým projektom. Takže prvý bol zameraný na tie starodávne, starobilé, ťahavé, žalostné piesne na počúvanie. Ďalší projekt, ktorý pokračoval, bol Hojna Nejna. Takisto výstupom bol zborník piesní a CD-čko. A ten bol zameraný na tanečnú starú vrstvu. Potom boli také menšie projekty, Odikali Mačkica, ktorý vznikol na podnet vlastne občianskeho združenia Návrat, ktorý sa podporujú vlastne rodiny, náhradné rodiny, ktoré si teda adoptovali mnohé z nich rómske deti a vznikla potreba tie deti doma naučiť nejaké pesničky alebo im čítať rozprávky rómske a tak, takže vlastne Odikali Mačkica je tiež spevníček a CD-čko, ktoré naspievali rómske deti, spevníček ilustrovali rómske deti, je to taký menší, milý projekt. A ešte jeden taký menší projekt bol Karačoňa, Vianoce, kde je naozaj iba náhrad tých pár piesní. Buď teda sú to piesne, ktoré nám Rómovia, slovenské teda koledy, vianočné piesne, ktoré Rómovia chodili spievať proste na Vianoce sedliakom pod okná, ale v ich prevedení sú teda dosť iné ako v tom slovenskom, takže má to taký iný charakter. Alebo sú to piesne nové, skladané o Vianociach a skôr sa približujú tiež k takým, majú smutné témy, ako je na Vianoce, majú na stole, ja neviem, len sol a všetci sa radujú a im je smutno a tak, no. A tie sú teda v rómčine. No a po tomto období, kedy som sa
venovala, a ešte to vlastne by som chcela zdôrazniť, že teda do toho terénu som nechodila sama, ale som prizývala rôznych ľudí. V tom prvom projekte sme dali výzvu na katedru rómskej kultúry do Nitry, pár študentov s nami bolo, potom boli so mnou aj tie mamičky, teda náhradné, ktoré majú doma rómske deti. Fotografii sa okolo nás motali a tak rôzni ľudia. No a vlastne prišlo také troška nové obdobie, kedy som si uvedomila, že okrem tej vrstvy tých starodávnych piesní, ktoré odchádzajú do minulosti, je tu nesmierne proste živá hudba, množstvo piesní, ktoré nám vznikajú, doslova zanikajú pred očami a menia sa. A tak vlastne začal projekt Nevegila, nové piesne. A ten sme už rozšírili, teda výstupom nie je len zvukový záznam, ale sú to videozáznamy. A niekedy sú veľmi proste krásne, keď si, ja neviem, vo Víťazi Dolinka alebo vo Svinej vyťahnú pred domy celú tú aparatúru úžasnú a všetci sa tam veselia a radujú. Takže takisto vlastne zborník notovaný. No a okrem týchto takých akoby priamo etnomuzikologických projektov z tohto všetkého veľmi spontánne vznikli také ďalšie projekty. Mnohých týchto spevákov a muzikantov talentovaných sme začali pozývať vlastne na festivaly a na koncerty. Najprv pod názvom Purika Negila, starodávne piesne, a napríklad aj na festivale Pohoda, to už bolo vlastne pravidelné číslo, každý rok boli nejakí úplne iní speváci a muzikanti prišli a malo to u publika väčšinou nerómskeho akože veľkú odozvu. Naozaj, že som bola sama prekvapená, že to nie len ja som taký nadšenec, ale že dokázali proste získať to publikum u nás aj v zahraničí. A zareagovali na to aj muzikanti profesionálni, Jozef Lupták, taký známy violončelista, Boris Lenko, akordeonista, a vznikol projekt, to je také slovo, dnes sú všetko projekty, projekt After Purikane, kde vlastne sa snažili hľadať takú spoločnú hudobnú cestu, kde by každý našiel to svoje vyjadrenie, nikto nevynikal, nezanikal, ktorý sa volá After Purikane. A tam účinkuje vlastne 6 talentovaných Rómov, spevákov hlavne, aj na gitare hrajú dvaja. A teda títo dvaja muzikanti profesionálni a ešte taký slovenský Afričan, perkusionista Thierry Ebam. A vznikla hudba, ktorá takisto vlastne má u verejnosti veľmi pozitívny ohlas. A keď sme nahrávali CDčko After Purikane v kostole evanjelickom vo Veľkom Slavkove, tak dokumentarista Marek Šulík s kolegyňou Jankou Kovalčíkovou sa rozhodli tiež veľmi spontánne vlastne urobiť z toho taký videozáznam a vznikol film Cigarety a pesničky, ktorý je nielen o tom, ako sa to CDčko nahrávalo, ale sú to aj také sondy vlastne navštívili rodiny tých Rómov, ktorí tam účinkujú, potom s nimi tam docestovali, potom tam s nami ten týždeň boli. Takže nie je to len o hudbe, ale je to aj o tom zázemí ľudí, ktorí tam prišli. Teraz vlastne na Ústave hudobnej vedy pracujem na ďalšom projekte, ktorý je zameraný na rómske kresťanské piesne, lebo ako vlastne Tomáš Hruštič spomínal, tak tá pastorácia Rómov a takéto nejaké náboženské hnutie je v niektorých lokalitách dosť intenzívne a s tým prichádza znova vlastne prejavenie tej viery cez pesničky a cez hudbu, takže veľmi veľa nových piesní vzniká, menia sa, je to svet sám o sebe. Takže to je taký najnovší projekt, ktorý je v štádiu začiatočnom. Áno, a veľmi teda mi pomáha aj tá publikácia Boh medzi bariérami,
lebo je to proste pekne zmapované a vieme si dobre vybrať, kam ísť a kde vlastne tá rómska pastorácia funguje, čiže je to pre nás teda veľká pomoc. A neviem, či som možno niečo nezabudla. Ďakujem za pozornosť.